je taká iná doba, však to asi vidíte, vy ste z tej staršej generácie. Čo hovoríte na dnešnú mládež, na ich správanie, na obliekanie, móda, má to nejaký vplyv na vás? No ja čo poznám týchto mladých, budem hovoriť o mojom vnúkovi. Ja som naučený sa každý deň oholiť tvár. A môj vnúk už nosí bradu. Poznám ďalšieho chlapca, ktorý bol, akože je a myslím, že aj je slušný, ale na hlave má tak výstredné copy, že mi to, poviem na rovinu, až vadí. Čiže vadí vám ten imidž, aký majú tá, aká má tá dnešná mládež? Tak, no nie každý, ale tí, ktorí nosia brady a tí, ktorí nosia vrkoče a ako dieči. Dredy. Dredy sa tomu hovorí. Jaj, to ma, to neuvládam. A čo hovoríte na takých, čo chodia potetovaní, popiersingovaní, kadejakí vykreslení, dievčatá sa dneska tak obliekajú, kadejako? Nemám rád tí, ktorí majú piercingy na ústach alebo na nose, a ani tí, ktorí nosia vytetované šelijaké ruky, nohy a tak ďalej. Pre mňa je to nepríjemné. Keď som sa aj minule díval na televízii, dávali holiča, ktorý holil tvár zákazníkovi a mal celú ruku potetovanú. Je mi to nesympatické. A mali ste nejakú skúsenosť s takýmito tínedžermi, že sa nevhodne správali, alebo ste zažili nejakú situáciu, že ste videli, že niečo ničia, alebo niečo takéto? To nie, nemám túto skúsenosť. A čo by ste odkazali dnešnej mládeži? Majú to troška ťažšie, pretože aj výber zamestnania, aj školy, to všetko ide cez internet alebo na diaľku. My sme sa voľa kedy stretávali v škole, na zábavách, na fotbale a tak ďalej. Takže nech sa venujú športu a bude sa mať lepšie. Ako na vás vplýva táto doba momentálne? Tínedžeri, mladí ľudia, ako to vnímate? Zmenilo sa to veľa? Móda? Má to nejaký vplyv na vás? Tak určite, že sa to zmenilo. Každá doba prináša niečo iné, ale ja si myslím, že je to normálne. Tak ako kedysi nám vadilo, alebo teda našim rodičom, starým rodičom vadilo veľa vecí, tak zase dnešným rodičom, starým rodičom vadia dnešní tínedžeri. Ja si myslím, že to je úplná norma. No. Kedysi deti chceli za každú cenu čítať a rodičia ich vyháňali von. Dneska sú deti na počítačoch, na tabletoch. Takže ale to patrí všetko k dobe, ako pohode. Podľa mňa super tiež. A vy čo na to hovoríte? Ako zmenili by ste niečo z tejto doby? Vadí vám niečo také doslovne? Mne čo jedine vadí je, že ľudia, hlavne mladí ľudia, deti strácajú kontakt s prírodou. Toto je jediná vec, ktorú by som možno že trošičku presmerovala a viedla viacej k deti do tej prírody a do kontaktu s ňou. Aby si vážili proste to, čo je okolo nás, to živé. A na správanie tých tínedžerov máte nejaký dotaz? Alebo niečo, čo by ste... Mali ste nejaký negatívny... zážitok s nejakými takými tínedžermi? Ja osobne nie. Môj synovec bude mať 17 rokov tento rok, takže cez neho to tak trošičku môžem vnímať, ale či by som niečo menila, ako ja si myslím a verím, že všetko je tak, ako má byť. A myslím si, že aj tie dnešné deti sú proste tak nejak prispôsobené tej dobe, ktorá je proste drsnejší, tvrdší život a tie deti jednoducho musia sa prispôsobiť tomu, čo je okolo nich. Takže si to vyžaduje aj takú inú formu správania. Jasné, že by sme ich chceli všetci takých, ako to bolo kedysi, ale doba sa mení, všetko sa mení a menia sa aj deti, aj tínedžeri. A myslíte, že majú nejakú budúcnosť, keď sa takto správajú? Niektorí sú vulgárni, robia kadejaké postriky, strikajú kadečo, ničia okolo seba veci? Ja si myslím, že všetko by sa dalo kreatívne a pozitívne usmerniť. Ja som dlhé roky žila v zahraničí a keď hovoríte o striekaní na steny a tak, tak sa organizovali festivaly, kde proste na to boli vytýčené steny a mladí umelci aj neumelci sa mohli kreatívne vyjadriť. Nemuseli to robiť po tajomky, ale mohli to robiť proste verejne, boli za to aj určitou formou ocenení, bola tam tá pozornosť a podľa mňa to vytvorilo takú akoby pozitívnu energiu, to tomu dodalo a tie deti neboli za to trestané a malo to úplne iný náboj a mne sa to veľmi páčilo.
Čiže by si takéto niečo zaviedla aj na Slovensku? No určite, určite. Proste podporiť tú kreativitu tých detí. Ako vplýva dnešná mládež, dnešná doba teda na tých tínedžerov a móda celkovo, ako sa obliekajú, ako sa malujú, správanie, ako to na vás vplýva? Máte z toho nejaký zlý pocit, alebo ja neviem? Viete čo, to je také všeobecné. Niektoré deti sú aj v dnešnom dobe bojazlivé, lebo mám vnučku, ktorú som od 3 mesiacov vychovávala, tak viem, že tá je taká bojazlivejšia, i keď má to len 4, ale zase mám vnukov, ktorí majú 21 a 18 už, tak tí sú už takí inakší, ale to môže byť aj s tým, že sú chlapci, ale zase, čo si zase porovnávam, čo som dosť cestovala ešte, kým neprišla táto pandémia, ja nemôžem nejak až tak povedať. Sú niektoré, áno, že sú drze, ale zase stretávam sa aj takým dobrým úmyslom, ktorí hľadia aj troška na starých ľudí. Tak neviem, no ja mám... Máte nejakú skúsenosť, proste, že neviem, boli ste svedkom nejakého incidentu z takýchto mladých? Viete čo, nie. Ja našťastie asi spôsobím tak, že keď som vážna alebo som zahútaná, tak vypadám tak až moc prísne. Takže niektorí sa boja. To aj chlapi mi povedali, tak neviem, či je to tak. A tá móda vplýva to na vás nejako? Že keď vidíte tie baby poodhalované, kade ako pofarbené, pomalované? Ale viete čo, to je zase také, že niektoré áno, niektoré zase nie, to je... Ja neviem, no ja som dosť cestovala do tej Bratislavy hore dolu, ale videla som aj také, to je ťažko mi v tomto vyjadriť, lebo to aj predtým tiež bolo, začali mini sukne, tak tiež niektoré... Nosili mini sukne, niektoré nie, no napríklad aj ja, čo som bola potom tá najhoršia v dedine, no takže to je tak. Ako vplýva na vás táto doba, čo sa týka modných výstrelkov, ako sa obliekajú deti, puberťáci, vplýva to na vás nejako? Nie, je to podľa mňa normálna vec, klasické veci, ktoré si myslím, že tie deti nosia, nevplýva to nejako na mňa, že by to nejako plývalo na mňa. No a takí tínedžeri, kadejaké vyholení piercingy, potetovaní, vymalovaní, krátke trička v zime, vonku mrzne a sú kadejako poobliekaní, to si myslíš, že v poriadku? No to je to ich vec. Ja si myslím, že každý je nejaký a mňa to veľmi nezaujíma. A keď budete mať vy vaše deti v takom veku, budete mať nejaký vplyv na to, aby ste ich sa inéko akože... No ja ich budem podporovať určite, aby akí sú, takí sú a ja som za to, aby... boli ako nejako iný, že ich budem podporovať v tom. Či sa vám niekedy stalo, že ste proste natrafili na nejakú bandu tínedžerov a videli ste, že sa nevhodne správajú k staršiemu alebo niečo takéto? Pozorovali ste z okolia niečo? Určite áno, sú tu niektorí takí vyvohraji, že fakt, že niektorí sa nevedia správať, ale tak sa to už raz hádam z toho vyrastú, že nebudú už takí, alebo to pochopia v staršom veku, určite áno. Čo by ste takéto mládeži odkazali? No, že by sa trošku mali asi správať lepšie k starším a nejaká úcta by tam mala byť. Si myslím, že k tým starším ľuďom a neviem takto ďalej povedať, čo také by mohli, čo im odkázať. No, to ťažké je odkázať niečo, bo každý si spraví po svojom, to je jasná vec. Ale že by som niečo odkázal, tak to je asi fakt, že aby sa správali slušne k starším určite. Sú to starší ľudia a nech sa správajú k ním lepšie alebo nejako krajšie, určite žiadne nadávanie alebo niečo takéto starším ľuďom sa nemá. Ako mladší človek by sa mal uvedomiť v tom, že nech sa správa starším ľuďom úctivo.